Palte, deti z rómskej osady v chminianskych Jakubovanoch pri Prešove takto trávia prvý tohtoročný horúci víkend. Netradičný akvapark majú hneď pred chatrčami. Tropické dni vylákali k vode aj rómske deti z chminianskych Jakubovian. Nemusia ale chodiť na žiadne kúpalisko, kúpu sa priamo v potoku, ktorý preteká osadou. Aká je voda? Dobrá! Teplá je voda! Neprekáža im, že kalná voda je plná odpadkov a stekajú do nej aj splašky z latrín. Super voda! Výborné kúpalisko. A rodičia vedia o vás, že ste tu? Áno! Tak horúco tak idú. Môžu vy im, dovolíte. Ideme! Nie všetci dospelí, ale deťom kúpanie v špinavej vode dovolia. Táto špinavá voda, ne? Nevadí. Však to vidno, že nemôžeš do takej vody, nie? Budú ochorieť. Po šantení v netradičnom akvaparku si potom všetci poľahajú na cestu a sušia sa na vyhriatom asfalte. Sem sa chodíte opaľovať? Áno. Autá cez osadu preto prechádzajú pomaly a opatrne, trúbia na nich a čakajú, kým sa im uráči z cesty na čas stiahnuť. Keď ide auto, idete na bok, hej? Áno. A nebojíte sa, že vás prejde auto? Nie! Aj keď rodičia deti z vody často vyháňajú, kúpať sa takto budú celé leto. Z chminianskych Jakubovian Martin Jedinák, televízia Markíza.